No čo by to? Pekne. Je to zimný kolektívny šport. Výborne. Zimný kolektívny šport, v ktorom sa... Je lukostrelba. Samozrejme, že lukostrelba. Na snehu liaky. Ale teraz už naozaj seriózne, je to kolektívny šport a je to ženský hokej? Áno. To ženský. Je presne to, že som trafil ani neviem kam. A že koľko ženských hokejistiek... Ja poznám Nelu Lopušanovú. Poznáme. Je to Nela? Ktorá? Lopušanová. No, je to Nela? Opýtam sa len prvé meno. Áno. Ale ktorú myslíš? Ja neviem. Pocisková, pokiaľ viem, hokej nehrá. Zatiaľ nehrá, ale iste bude seriál. Počkaj, a keby začala, bola by v ňom výborná, no. Lebo Nela to je proste tak, to je u nej, čokoľvek. Opýtam sa našej tajnej hostky, poznáme sa osobne? Nie. Dobre, ideš... Toto chcem, si chcel, aby si to vyhral ty. Á, nie. Ani by sa nepoznáte. Strelila včera 10 gólov? No, neviem, či to bolo včera, ale a prečo vám teraz pomôže 10 gólov? Dala, dosť. A na 19 prihrala. Myslím si, že to bude asi... Nela Lopušanová. Fakt, dobre, poznáš toto. Čože? Ja vôbec. Ale... Ty to fakt takto ovládaš? No. Prisahaj teraz. Prisahám. Až takto to sleduješ? Sledujem. Nela Lopušanová má len... Môžem to prezradiť, Neli? Že... Môžete. Koľko máš rokov? 14 rokov. Čože? Ja som mal 15. V tomto prípade to je dôležité povedať. Už lebo mám si... 15. Prepáč, 15. A to je zásadná informácia. Príde čas, kedy si budeš uberať. Ver mi to. Hovorím to preto, lebo si extrémny talent a hráš už teraz za oveľa staršiu kategóriu žien v hokeji. To ako sa dá, že 10 gólov a toľko asistencií? Keď vás to baví, ide to ľahko. To normálne, ty dopredu vieš, kam to strelíš, alebo to vypálíš a ostatné... Oj, Nela strelala, to musí byť gól. Viem, kam to pálim. Ty máš brata, ktorý je takisto hokejista. Áno. Radí ti trošku, alebo ty jem? Skôr si tak od seba necháme poradiť obaja. Nela bola na majstrovstvách sveta žien do 18 rokov členkou All-Stars týmu a dala si 9 gólov, myslím. Áno. 12 asistencií, myslím. Či to si nepočítal, ja áno. Bodov. Dobre, tie som nepočítal, ale dôležité je, že si dala taký gól, ktorý obehol všetky svetové médiá, že iba 14-ročná, vtedy si mala 14. Vtedy som mala 14. Že iba 14-ročná, ty si ten puk. A to sa ako volá, prosím? Lebo vieš, že to sa nejako volá. Vždy si puk na hokejku a potom to len tak šupneš do bránky. A to sa volá Michigan. Tak Michiganom si to dala. Michalovce. To by mi sa vy Michalovciak. To je Michalovský gól. No. Nela, ja sa len chcel opýtať. Je pomerne dosť hodín. My vysielame teraz, i predpokladám, že niečo po 10. Vedia tvoji rodičia, čo ty v pondelok po večeroch robíš? Je to presne ako keď ty doma povieš, že ideš do knižnice. Neli, existuje NHL v ženskej verzii? Existuje, ale taká menšia trošku. Kedy tam budeš? XS. Nehovor mi, prosím ťa, že ti ešte nikto netelefonoval od nich. Musím povedať, že ma už sledujú aj na Instagrame, ale... Vieš si to predstaviť? Že tam budeš hrať? Viem. Myslíš, že by si to zvládla? Lebo to je predsa len iná liga, iná úroveň. Teraz je to ťažšie si predstaviť, ale tak predsa len o pár rokov. Ja sa chcem opýtať jednu vec, lebo ja som počul, Marian Gáborík hovoril, že on takéto góly, ako dávaš ty v živote... on, že by ich nevedel dať a to už je čo povedať. Mňa by len zaujímalo, že ty keď si išla vtedy na tú bránu a urobila si ten Michigan gól, ty na to myslíš dopredu, že teraz urobím toto, alebo je to, že v tej chvíli ťa to proste napadne, lebo to je to... Alebo je to, ak s Tomášovými vtipmi, no? Že vieš, že hodím je Michigan. Keď získam puk, tak viem, čo idem spraviť, keď mám na to čas. Keď hneď musím strieľať, tak samozrejme. Aha, keď musíš hneď, aj z toho dáš gól. Ono, treba asi naozaj povedať, že tuto jak slečna, aký je talent, tak Slovensko ešte takýto talent v ženskom hokeji nemá. Ale to akože pri nej je Slavkovský, je ten ja si to inak z tiež rybníkového hokeja. Oproti a ja keď som, inak ja si to takisto myslím. No. Ja keď som kamarátom povedal, že dnes sem prídeš, tak my tak trošku aj závideli, že sa budeme poznať už aj naživo. A keď budeš veľká hviezda ženského medzinárodného hokeja, tak budeme hovoriť.
poznám. Uhádli sme ju. Uhádli sme ju v inkognite. A už teraz, keď by sa pýtal zase niekde, ano, poznáme sa. Pán Satmari, či sa poznáte, tak už teraz môžeš pokojne povedať, že tak troš. Sa poznáme. Áno. Je to miestny sex symbol. Lokálny. Lokálny. Nela Lopušanová je mega slovenský hokejový talent. A bola našim tajným hosťom. Mám ešte chvíľočku času a ten mi zostáva iba na to, aby som povedal za všetkých veľké ďakujeme. S nádejou, že sa vidíme opäť o týždeň pri Inkognite. Krásny večer. Miško, a ty, ale ty si vyšiel pekne. Miša sa najviac podobá. Brutálne. Nie je zlé. A máš aj ubraté kila. Áno, áno, diek za tie kila. To nesom ja. Ale no, tak. Taký predku si dostal. Áno. Niekto spočítal, že keď denne v robote stráviš na záchode na veľkej 20 minút, tak ročne ti platia za 80 hodín. Normálne. Normálne dostávaš pláde, akože. Vy si to fakt dávate? To fakt dávate? Ja, vy si to dávate, hej? My nie, nám to prirobia potom v postprodukcii. Musíme predsa vidieť, to prišiel.